Teraz vám ukážeme opustené rysie mláďa, ktoré nedokázalo pochopiť, čo sa stalo jeho adoptívnej matke, sučke vlčiaka. Len pred pár hodinami ju zastrelil poľovník v lese pri osádke na Orave. Vraj si ju zmýlil s vlkom. Sučka bola pre rodinu Majdovcov nenahraditeľná. Pomáhala pri výchove malých rysov zo ZOO, aby ich záchranári mohli vrátiť do prírody. Teraz sa pozeráte na dojímavé zábery. Malý 5-mesačný rys trúchli pri svojej adoptívnej mŕtvej psej matke. Pre tohto malého rysa bola táto sučka všetkým, pri jej mŕtvom tele dokonca aj pradie. Sučka vlčiaka Lica vychovala dve mláďatá. Aj tento Viki mal byť jej ďalším adoptívnym rysým mláďaťom. Prakticky do dvoch dní si osvojil vlčiačicu Licu ako svoju matku a pokúšal sa ju aj cicať. Rodina Majdovcov tvrdí, že išli so sučkou aj s rysom na prechádzku do lesa, keď sa to stalo. Som volala na toho poľovníka, akože 200 metrov mohol byť odo mňa. On ma vyslovene počul, pes na ňo brechal, štekala na ňo, vlk nemôže štekať. Poľovník tvrdí, že strieľal po vlkovi, bola tma, prakticky nemohol vidieť nič, keby strieľal tak, ako sa má. Ešte za dostatočné viditeľnosti, tak vidíš, že má červený obojok. S majiteľom psa sa poznám. Psa som toleroval. Pes sa pohyboval sám, bol voľne pustený. Majiteľ bol veľmi ďaleko, pretože po ráne som počul vzdialené výkriky a vtedy som si až uvedomil, že teda som mohol zastreliť toho ich psa. Poľovník tvrdí, že z miesta nešťastia mohol ujsť, ale tak neurobil. Incident ma samozrejme mrzí, necítim sa byť vinný. Podľa viacerých zákonov je protizákonné púšťať psa mimo zastávané územia obce bez vodítka a bez majiteľa. Lila bol špeciálne vycvičený pes na účely pri navracaní rysov do prírody. Nemohol byť na vodítku. Pán Majda bol na polícii podať trestné oznámenie. Z osádky pre televíziu Liška Prečová. Mokrá a